Mám zdravotný list ako každý z nás. Narodil som sa v 43. Vysoký som 164 cm a volám sa Šimlo. Vlastne len Šimlo. A som kvoň. Na pošte slúžilo moje pokolenie od staroveku. Začali sme v Indii a u nás od roku 1526. Prvú správu sme viezli z Viedne do Prahy o zvolení Ferdinanda za kráľa českého. Od tej doby slúžime verne človeku. Ej, nenadarmo sa vraví driež ako kvoň. Vzťahuje sa to aj na nás, najmä pred sviatkami. Čo sa len navozíme stromčekov jedličiek. Na potulkách mestom zažijeme zavšej radosť. To keď nás deti obdaria, dobre to padne. Radi sa im za to odvďačíme. Jedno ráno bolo však veľmi smutné. Do služie pošty nastúpila nová technika. Hej, kde sú len časy stredoveku? Stali sme sa už iba doplnkom modernej dopravy. Ja si však myslím, že Šimlo predsa len tak ľahko nevyhnie.